Neriešim nejaké veci, aj keď majú byť negatívne, tak skôr sa ich snažím, že vyriešiť, aby teda dobre dopadli všetky. Takže neviem, vždycky so svojou na tvári a všetko sa dá zvládnuť, keď sa chce. Človek by si povedal, že po úraze bude človek nejaký negatívny, ale keď som bola takáto aj predtým, taká som zostala. Kristínka vždy žila život bezstarostného dievčaťa, ktoré milovalo priateľov, zábavu a šport. Pred 2 rokmi, už skoro 3 to budú, tak som lyžovala vo Švajčiarsku a spadla som na lyžiach, neviem. Bol tam taký žlab pre sánkárov v strede zjazdovky, o ktorú som nevedela a preletela som cez zem, dopadla na zadok a bolo. Možno prvé 2 dni boli také najhoršie, že som naozaj taká bola, že prečo alebo ako. Potom mi poslali vo Švajčiarsku psychológ, že teda nech sa idem porozprávať, to mi povedal, že sa mám vyplakať, že mi dobre. Tak ja som nechápala, ako môže toto psychológ povedať, tak som ju poslala preč a zavolala som si fyzioterapeuta, aby sme išli hneď cvičiť. Začala som v nemocnici rehabilitovať, potom keď som ma previezli na Slovensko po týždni, som hneď išla do Kováčovej cvičiť a tam sa mi nohy trocha rozhýbali. Som vedela, že ak polavím možno psychicky, tak rodičia to budú horšie znášať, už aj takto zle vznášali. Proste dcera bude asi na vozíku a tým pádom, aj keď ku mne prišli, tak som len povedala, cvičte s nohami, dobre to bude všetko. A keď som sa usmievala, ja im bolo ľahšie. Zaujímalo nás, aká bola reakcia, keď sa dozvedela verdikt lekárov. Povedali, že teda Micha je poškodená nejakých 70%, možno viac, a že teda necítim nohy a možno, že nebudem chodiť. Tak vtedy to bolo také ťažké, že iné, ale som si nepredstavila vozík, že keď budem mať vozík, tak si ho nejak vytuningujem, družové kolesa a tak. Mne to príde, ako keby som normálne fakt žila a teraz len sedím, že tak si vozím stoličku so sebou, že ak som lenivá trocha. Môžem povedať, že žijem o mnoho lepší život ako predtým. Neviem, príde mi aj hodnotovo možno iný a teraz možno to znie aj sebecky, ale viac sa venujem sebe. Hlavne chcem mať čas pre seba a užívať si všetko naplno, aby som bola ja šťastná. Ale to je moje motto, pokiaľ som ja šťastná, dokážu byť šťastní iní so mnou. Dá sa vôbec na život na 4 kolesách zvyknúť? To nie je ani o zvyknutí, ale proste prispôsobenie tých vecí, ktoré boli. Predtým som jazdila na aute, tak teraz jazdím na aute s vozíkom. Dom si vedľa seba a idem, spravilo sa ručné, ide sa ďalej. Keď som bývala u priateľa, tak aj na druhom poschodí, tak som po zadku išla dole aj s vozíkom v rukách nejako. Chcela som ísť do mesta, nikto nebol doma. Neviem to brať tak smutne, lebo to by som to mohla plakať do duchy naozaj a to by mi nepomohlo v ničom. Nerozhýbala by som tie nohy, nechodila by som nikde a bola by som zavretá. Nevzdala sa ani svojej veľkej lásky, cestovania. Vlastne v januári bol úraz a už v septembri som si kúpila letenku do Panamy a išla som s kamarátkou na 3 mesiace cestovať. Autobusom, stopom, všelijako. Snažila som sa čo najrýchlejšie dostať naspäť do toho, čo bolo, že som neprispôsobila život vozíku, že ježiš, budem na vozíku, ale že naozaj ten vozík som len pridala do života a ide sa. A všetko ako predtým. Snívam o tom, že sa ešte naozaj pozriem veľa do sveta, doštudujem školu a potom budem mať úžasnú rodinu, manžela, deti, ktoré budú zdravé. Kristínka, a o živote bez vozíka ani zmienka? Môžem to zaradiť do snov, ale nie je to priorita. Pokiaľ to bude to fajn, ale ak to nebude, viem si predstaviť život aj na vozíku ďalej.